Basketbalistky Good Angels Košice sú na najlepšej ceste za ziskom 14. majstrovskej trofeje. V druhom finálovom zápase zdolali piešťanské Čajky na ich palubovke 20-bodovým rozdielom a v stredu majú prvý majstrovský mečbal. Slovenský majster po víťazstve doma nad Piešťanmi 71-61 cestoval do kúpeľného mesta s cieľom zvíťaziť. Zverenky Petra Jankoviča v prvej štvrtine vyhrávali o 5 bodov, no družstvo z kúpeľného mesta v ďalších minútach ukázalo, prečo sa opäť dostalo do bojov o zlaté medaily. Druhú časť vyhrali Piešťany 15-12 a do kabíny šiel domáci celok iba s dvojbodovým mankom. Domáce vzdorovali Košičankám ešte v tretej štvrtine, no napokon sa predsa len ukázala kvalita úradujúceho majstra. Ten poslednú štvrtinu vyhral vysoko 24-7 a celé stretnutie napokon 79-59. Najlepšou strelkyňou zápasu bola Slovinka Oblaková so 17 bodmi, v domácom drese americká legionárka Oliverová so 16. Hráčky Good Angels tak vedú sérii 2-0 na zápasy a už v stredu o 18. hodine na domácej palubovke budú mať prvý majstrovský mečbal. V druhom súboji o bronzové medaily Šamorín zvíťazil nad Ružomberkom 89-79 a vyrovnal stav série na 1-1. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.